teraz sa spolu pozrieme bližšie na peňažný denník. Hovorili sme už, že čo sú to tie účtovné záznamy a tam sme spomínali, že medzi účtovné záznamy patria účtovné knihy. A jedna vlastne z tých kníh, taká hlavnejšia vlastne, je peňažný denník. V paragrafe 15 zákona o účtovníctve máme napísané, že čo má obsahovať peňažný denník. A keby sme sa pozreli spolu do postupov účtovania, tak tam by sme to našli v paragrafe 4. Postupy účtovania, paragraf 4, peňažný denník. Tu je napísané, že v peňažnom denníku sa účtujú príjmy a výdavky v hotovosti. Vrátane prijatých a vydaných šekov a cenín. Ďalej len ako peňažné prostriedky v hotovosti. Potom príjmy a výdavky na účtoch v bankách alebo pobočkách zahraničných bank, to je jedno, priebežné položky a potom uzávierkové účtovné operácie. Kdežto v zákone o účtovníctve je napísané, že peňažný denník vlastne sa člení na, ja sem napíšem takto, že dáme hotovosť, príjem a výdavok v hotovosti. Takže príjem alebo výdaj. Skrátka, keby sme účtovali nejaký príjmový pokladničný doklad, najprv by do pokladne mali ísť peniaze, než by sme účtovali nejaký výdavok. Takže keby bol príjmový pokladničný doklad, tak dajme tomu zaúčtujeme 100 eur na strane príjmu. Alebo v softveri to budete viesť, že zaúčtujete účtový riadok, 100 eur, čo to je príjem do pokladnice číslo 1 a potom už vlastne zaúčtujeme, že aký typ je to príjmu, či ide do základu dane alebo nejde. Takže hotovosť. Potom banka, dám si takto, banka zasa príjem a výdaj v banke a takisto aj zostatok. Vy nebudete v praxi účtovať ten zostatok, nebudete ho vypočítavať. Práve o tom máte ten účtovný softver. Zaúčtujete, či je to príjem na bankový účet alebo výdavok a ten zostatok už vám vlastne bude spočítavať vlastne ten účtový softver. Ďalej sú tam priebežné položky. Tiež ako príjem alebo výdavok. Kebyže sa jedná o prevod medzi pokladňami, že by sme mali dve pokladne, alebo pokladňa, banka, alebo medzi našimi bankovými účtami, ale našimi, nie my a náš nejaký klient, tak vtedy sa využijú tieto priebežné položky. Napríklad si predstavme, že sme vybrali 100 eur z banky a vložili sme to do pokladne. My by sme vlastne zaúčtovali príjem do pokladne, hotovosť, pokladnica, príjem a priebežné položky na strane výdavku takto 100. Funguje to ako baterka, plus, mínus. Takže príjem do pokladne a priebežné položky výdaj. A potom, keby sme mali v ruke ten výpis toho bankového účtu, ja si to tu trochu predĺžim, výpis toho bankového účtu, tam by sme videli, že ubudlo 100 eur. To je tých 100, mali by sme tam, že výber hotovosti, čo sme vybrali, či už priamo z banky, alebo dajme tomu z bankomatu. Takže potom by sme videli, že 100 eur vlastne výdaj z banky a priebežné položky príjem. Tak toto bude. Mínus, banka, výdaj a plus priebežné položky. Ak ovládate podvojné účtovníctvo, tak tam je to ako účet peniaze na ceste. Tak to je vlastne to isté. Dobre, a ďalej vlastne nasleduje to členenie príjem alebo výdavok, či ide do základu dane. Ja by som to takto zjednodušene dala, že príjem rozlišujeme, či ide do základu dane alebo či do základu dane nejde. Takto schematicky. Takže ak ten príjem vlastne ide do základu dane, tak potom sa musíme pozrieť na členenie. V tom paragrafe 4 postupov účtovania je napísané, pozrite odsek 6, je tam napísané, že v peňažnom denníku sa uvádza prehľad, je tam, že peňažných prostriedkov v členení na príjem a výdaj, peňažné prostriedky na účtoch v bankách, je tam hotovosť a banka, príjem, výdaj, priebežné položky, príjem a výdavok, príjmy zahrnované do základu dane. Máte to pod D-čkom, čiže paragraf 4, peňažný denník, odsek 6 a písmeno D. Príjmy zahrnované do základu dane z príjmov celkom a potom v členení najmä na predaj tovaru. To znamená, že túto by sme vlastne tento príjem ešte rozčlenili. Je tam predaj tovaru, potom predaj výrobkov a služieb a ostatné príjmy. Takto schematicky, dobre, sem. Čiže keby to bol príjem, ktorý ide do základu dane, tak by sa vlastne ešte bližšie členil. Tak samozrejme, že tam je, že celkom, to mi zdá počítač, on mi zráta, koľko vlastne je celkom. Potom bol vlastne predaj, sme tam mali tovaru, predaj tovaru, potom budeme mať výrobky a služby a nejaké ostatné. Tak, ako to máme tu napísané.
tovar, výrobky a služby ostatné. Váš software pravdepodobne bude mať nejaké kódy, ak sme hovorili. Možno toto bude 10, 11, 12. Vy si ešte môžete urobiť nejaké podrobnejšie členenie. Určite vám to software dovolí, lebo možno, že budete predávať aj výrobky, aj služby, aby sa vám možno nepáčilo, aby to bolo v jednom stĺpci. Takže možno si vlastne tento jeden stĺpec ešte rozdelíte na dva, že toto sme predali výrobky a také máme tržby a tuto predávame služby a zasa teda aké sú tam tržby, ak teda by ste to chceli rozčleniť sami sebe, ak si vediete účtovníctvo alebo ak ste externí účtovníci, tak možno tomu svojmu klientovi. Dobre, ďalej ešte máme napísané, že výdavky, takisto včlenení na výdavky, ktoré idú do základu dania, ktoré neidú. Pod písmenom E sú napísané výdavky vynaložené na dosiahnutie zabezpečenia udržanie príjmov. To je to, čo som hovorila, čo vyplýva zo zákona o daní z príjmov. Takto je definovaný vlastne výdavok, ktorý je vlastne ako daňovo uznaný celkom. Včlenení najmä na zásoby, služby, mzdy, poistné a príspevky platené za fyzickú osobu alebo podnikateľa podľa paragrafu 1 a poistné a príspevky platené zamestnávateľom za zamestnancov. To, čo by sme zamestnancovi zrazili zo mzdy, to zdravotné, sociálne poistenie a daň, to bude v tom stĺpci mzdy. Ale to, čo navyše platíme ako zamestnávateľ, to už bude vlastne v tom stĺpci poistné. Potom je tu 5. bod, tvorba sociálneho fondu a ostatné výdavky. Takže keby sme si išli členiť ďalej tie výdavky, ktoré idú do základu dane, tak v tom peňažnom denníku by sme sa stretli so zásobami. Samozrejme sú tam aj celkom zásoby. Potom sme tam mali služby, telefónne služby a tak. Keby ste chceli vedieť, že aké služby tam idú, tak bolo to opäť rozširované. Toto ustanovenie môžete pozrieť odsek 9. Stále sme v paragrafe 4, peňažný denník, odsek 9. Ako služby sa účtujú výdavky, ktoré majú povahu nakupovaných služieb. Napríklad spotreba energií, elektriny, vody, telefónne služby, poštové služby, bankové služby. Takže ak budeme mať bankové poplatky, tak to budú vlastne služby. Právne služby, nájomné, opravy a udržiavanie hmotného majetku, výdavky na školenia a odborné semináre, výdavky na cestovné. Ako ostatné výdavky, to bude vlastne potom posledný stĺpec, ostatné výdavky, sa účtujú kurzové rozdiely, odpisy dlhodobého majetku, zostatková cena napríklad predaného majetku a tvorba rezerv. Takže uvidíme potom podľa toho, že kde sa vám budú niektoré veci hodiť. Budeme si potom účtovať taký súvislý príklad platiteľa, neplatiteľa DPH, potom aj platiteľa, tak uvidíme potom, že kam nasmerujeme tieto jednotlivé výdavky.